Kto si? Chcem sa s tebou iba porozprávať. A je to tu. Začalo ti šíbať. Naozaj sa chceš rozprávať s černokňažníkom? Ja neviem. Hľadám princa. Predstavujem si to jednoducho. Zbalíš si veci a pôjdeme preč. Si dospelá? Si. Mohla by si každý deň povedať v rozhlase nejaký vtip. To by bola sranda. Nie som ani tvoj otrok, ani tvoj sluha. Marienka, prosím ťa, stoj. Neviem, čo si začala vystrajať, ale... Prosím ťa, vráťme sa domov.